nejaký video, možno dnes budeme robiť zoby parkour. Zatiaľ sa mi darí výborne. Zapínakem sa mi vypnú, to bude ale odber. Trochu nachodený, ale nevadí, budem to prvá zrobiť. Zatiaľ to ide výborne. V tom videu nebudem asi tak veľa rozprávať, takže ospravedlňujem sa. Nemôžem tak veľa rozprávať, bo som chodený. Ale no tak ide to. Výborne. No ide mi to zatiaľ výborne. Ja sa spravedlňujem za môj hlas, lebo som trochu chodený, ale ide mi to, sa budem to raz zrobiť. No, takže sa mi zatiaľ darí, perfektne skáčem a je to môj trik, ako zistiť, či to je podlaha, je to pevná alebo mäkká. A je to všetko bude na notebook. A to natáčam to na YouTube, aj som si všetko na svoj notebook. Ďakujem za like a odber a ja vám to podporí, lebo ja natáčam tak a striham. Baví ma to, začínalo ma to baviť, keď som bol 8-ročný a ide mi to proste, mám to rád. No, späť k tomu boxu. Darí sa mi zatiaľ výborne, skáče sa mi dobre, ale podporujú sa, keď ste ma podporili odberom a lajkom. No, to je to vynikajúce. No, tu keď dáte, napíšete komentár, že chcete Minecraft, Roblox, Bravo, alebo nejakú inú hru, PUBG a také, napíšte do komentáru. Nezabudnite dať like a odber pri ďalších videách. Toto sa mi vypadlo veľmi darí a ospravedlňujem sa, musím si teraz na chvíľku oskočiť, bo idem po jedlo a bývam byť tu, keď si po schodi, tak idem si po jedlo, takže tak na 20, tak na 5 minút sa ospravedlňujem, nebudem, ale bude mi to no proste budem hrať, ale rozprávať nebudem, lebo budem sa správať s tým typom, ktorý bude mi dávať jedlo.
sa ospravedlňujem, som späť, som si bol jedlo, aj som si najedol opaskom. Ale mi to skrekal môj brat. A tým sa len spravil, no ide to zatiaľ. Ale keď zomrel mi, tak sa ospravedlňujem. Nezabudnite dať like a odber. Prosím. Čaká nás ešte veľa z tejto prednášky, keď sa neviem. Zatiaľ bude ďalšie videá, ale nepýtam, že budete, či mi to chcem, lebo PUBG, ale môže byť aj Counter-Strike. Všetky peniaze idú do nového počítača. Stojí 1000 niečo eur. Takže ďakujem za podporu. Ešte sa idem najesť a budem späť, takže nechajte mi tej 2 minúty. Ďakujem. Neviem, že tak nerozprávam, ale ani rozprávať nemôžem, lebo akože my, neviem, no ak sa to povie, čakajte do toho žaba, že nezmýval mi hlas, ale proste hlasivky, takže s hlasivkami a nemôžem až tak rozprávať. To počujete tišie a tak, to ja sa povedujem. A keď sme, že tak nerozprávam to teda minúty, či koľko som bol preč, lebo neviem, hej, že sa ospravedlňujem, ale skončím a to každý celý čas môj porad. Možno vidíte aj môj rozprávajúcom videu. Nekomentárko. A podľa všetko. Ako si poviete. Už sme pri poslednom stage, ale ešte beháme na páse. No. Je to už posledný stage, takže nejaký. Je potrebné, ja sa nehoď opíme. A sme na konci. Dávame si 100% speed. Nezabudnite dať like a odber pre ďalšie video. Čaví. Čavino, kvino. Nebojte sa, ešte srandujem, ešte nekončím. Ešte vám chcem ukázať môj šprinty. Skoro tu som. Čavino.